Minimálne aspoň raz za život každý z nás sa dostane do situácie, kedy by mal pomôcť niekomu inému, a teda inak povedané poskytnúť mu prvú pomoc. Samozrejme, budeme sa rozprávať o laickej prvej pomoci. A ja som si k tomu teda pozval tých najkompetentnejších, a teda dvoch členov jedného občianskeho združenia, ktoré má názov PULS. Takže najprv veľmi stručne teda povedzme, čo ste to za občianske združenie, čo je vašou hlavnou náplňou? Sme občianske združenie PULS a aj z názvu vyplýva vlastne, že PULS znamená profesionáli učia laikov zachraňovať. A vlastne aj my tých laikov snažíme sa naučiť tú, poskytovať tú prvú pomoc tak, aby bola adekvátna a ten postihnutý bol čo najlepšie ošetrený. Jasné. No a ako si to teda mám predstaviť, že čo chodíte po, ja neviem, školách alebo nejakých organizáciách a tam poťaháte niekoho za rukav, že poď, ukážem ti. Venujeme sa aj deťom. Máme projekt PULS s deťom a vlastne navštevujeme školy, škôlky, stredné školy, kde vlastne vyučujeme prvú pomoc, kde sa zhovárame s tými ľuďmi, načrtávame nejaké problémy a ich riešenia, búrame nejaké mýty o prvej pomoci a snažíme sa vštepiť tým ľuďom tú, to poskytovanie tej prvej pomoci čo najlepšie. Dobre, a teda koľko rokov existujete už? A potom sa ešte ďalej spýtam. Tak boli sme založení v roku 2000, alebo založili sme sa v roku 2019. Takže už je to, ak to dobre, tam 5 rokov. 5 rokov, dobre. A teraz moja následná otázka. Už máte teda hodne tých školení za sebou. Kto lepšie vníma, kto je taký edukatívnejší v tomto zmysle, deti alebo dospelí? Tie kategórie by som ešte mohol rozčleniť. Deti v materskej škole a do tých 10 rokov sú také, že vnímajú, učia sa, bavia sa tým, snažia sa, baví ich to. Potom je tá kategória 14, 15, 16, 17, kedy tie deti alebo tí skoro dospelí, ich to až tak nebaví, skôr ich to tak otravuje, že čo a tak ďalej. A potom tí ľudia nad 25, 30, 40, vlastne tí zase o to majú záujem. A zase vlastne z inej stránky, skôr sa pýtajú na ochorenia a na vlastne príčiny a príznaky tých ochorení. Čiže nie len prvú pomoc, vy teda aj ochorenia? Áno, prvú pomoc napríklad pri náhlej cievnej mozgovej príhode, prvú pomoc pri srdcovom infarkte, prvú pomoc pri epilepsii, pri cukrovke a podobne. Nie len pri zraneniach, ale aj pri tých takých ochoreniach, ktoré môžu vzniknúť. Dobre, čiže mám chápať, že vaša organizácia, teda PULS, je len o školeniach? Teda, že chodíte a edukujete verejnosť? Nie sme len o školeniach, vlastne chodíme aj zabezpečovať rôzne firemné, kultúrne a športové podujatia. Vlastne sme profesionáli, ktorí to robia značením a pre ľudí. Čiže profesionáli, akože vyštudovaní záchranári doslova, hej, že teda pracujete, alebo ste pracovali na záchranke, záchranári. Čo má teda niekto, myslím teda nejaká organizácia, škola, škôlka urobiť preto, aby vás teda získala na také školenie a koľko ich to bude stáť? Stačí nás osloviť prostredníctvom internetovej stránky www.pulszc.sk, alebo a tam sú vlastne všetky kontakty, buď mailom, telefonicky, na Facebooku sme dohľadateľní na internete, keď by bolo doma záujem, určite nás nájde. A teda koľko ich to bude stáť? Snažíme sa to robiť takmer bezplatne, aspoň za náklady, ktoré na tom my máme. Materské škôlky chodíme absolútne bezplatne robiť, už potom školy a stredné školy je to za nejaký minimálny poplatok. No a predpokladám, že teda nejaké akcie, kde ste ako zdravotná služba, tak tam asi to bude komerčnejšie. Tam je to komerčnejšie. Mali sme tú šancu zabezpečovať aj veľké akcie, ako bola TPS-ka v Banskej Bystrici, to bol atletický meeting. A potom majstrovstva Európy v atletike. A v minulosti to bol EOF 2020, sa mi zdá, alebo 2021.
A vlastne darí sa nám aj v tomto smere. No, my sme sa spolu už rozprávali, teda asi vo vašich začiatkoch, čiže nejaké, no, možno 4 roky dozadu. Kam ste sa za tie roky posunuli? Respektíve, posunuli ste sa niekam? Vidím za vami sanitku minimálne. Preškolili sme stovky ľudí, zabezpečovali sme množstvo podujatí. Dokonca sme získali grant od ministerstva financií na nákup tréningových pomôcok a figurín. Podarilo sa nám získať sanitné vozidlo, takže napredujeme a verím, že budeme ďalej nápomocní ľuďom a tým, čo nás budú potrebovať hlavne. Tak fajn, tak poďme trošku bližšie k tomu, už keď teda sme, alebo respektíve vy máte ten priestor v médiách, tak povedzme také najčastejšie problémy, alebo teda, no, nazvime to úrazy z domácnosti, ktorým by sa veľakrát dalo aj predísť. Teda, že čo ste v svojej praxi, teda, alebo čo zažívate najčastejšie v svojej praxi? No, v podstate je to fakt, že z každého rohu trošku, že to je, môže to byť úplne hocičo od malých detí po dospelých a veľmi je to potom rôznorodé, hlavne z toho dôvodu, že napríklad tie maminky sa hlavne boja o tie svoje deti a sú to veci, ktoré sa dajú vyriešiť doma. Dajme tomu nejaké teploty u detí, zvracanie, to býva také najčastejšie, bolesti brucha a vyslovene tieto veci, to je tak u detí. Úrazy samozrejme, kedy aj sa volá tá záchranka veľakrát zbytočne, ale tak nečudujem sa, tie deti sú fakt, že prvoradé a každý sa o ne bojí, ale keby tí ľudia vedeli ovládať fakt tú prvú pomoc dostatočne, tak by vedeli, že dá sa to vyriešiť takto, dá sa spraviť takýto a takýto postup a celé to môže mať hlavu a petu, nemusia sa hneď báť. A u tých dospelých je to samozrejme už fakt, že tam môžu byť infarkty, hlavne starí rodičia a podobne, cievne mozgové príhody, také najčastejšie, čo sú potom bolesti brucha, také pravidelné výjazdy tej záchrannej zdravotnej služby, čo máme. A fakt sa to dá zredukovať, že keby tí ľudia vedeli nejaké základné veci, fakt, že niekedy úplne primitívne, úplne tú laickú prvú pomoc, aspoň by vedeli, že čo spraviť a ako čo vyzerá, ako ktoré poranenie sa rieši, ako ktorá choroba sa dá v podstate niečomu predísť alebo tak. A k čomu sa hlavne volá sanitka? A k čomu sa, presne tak, k čomu sa napríklad tá sanitka volá a ako vyzerá, aspoň tie úplne základné veci, ja to vždy hovorím na každom tom školení, kurze, čo robíme, že každý jeden človek by mal ovládať, že ako vyzerá ten infarkt, ako sa prejavuje, ako vyzerá cievna mozgová príhoda, ako sa prejavuje. Sú to veci, ktoré by každý jeden človek mal ovládať a tým pádom dokáže predísť problémom, ktoré môžu nastať. Napríklad pri tej cievnej mozgovej príhode je veľmi, veľmi dôležitý čas a vidieť, či má ovisnutý kútik, či má oslabenú končatinu a podobne, si vie všimnúť každý a vie, že aha, toto je problém a teraz musím tú sanitku volať. Takže sú to naozaj veci, ktoré treba školiť, ktoré ľudia musia vedieť, musia ovládať. A my sa snažíme, aby to naozaj všetci vedeli. Od toho je plus v podstate, aby ste ich školili. Dobre, no teraz si v podstate povedal, že to, čo vlastne všetky tie prípady, kedy by ani nemuseli volať sanitku, ale boja sa samozrejme od tých svojich blízkych a volajú, ale je niečo také, nazvime to zákerné, kde ľudia veľakrát ani nevolajú tú záchranku, ale je to tak závažné, zákerné poranenie, ktoré na prvý pohľad a prvé hodiny nevypadá, že by, ale vždy treba v tom prípade volať. Je niečo také? Určite sa nájdú aj také prípady, hlavne čo sa týka nejakých úrazov hlavy, na to si treba dať veľký pozor, lebo úraz hlavy je veľmi nebezpečný vzhľadom k tomu, že môže sa prejaviť neskôr. Čo je taký prvorady, čo si každý môže všimnúť po úraze hlavy, najprv sa nič nedeje, potom začne zvracať, môže mať ďalšie problémy, môže upadnúť následne do bezvedomia a vtedy nastáva veľký problém. Takže úrazy hlavy, na to si treba dávať naozaj veľký pozor. A ako by ľudia mohli tak, aby samozrejme vás nemuseli volať, lebo asi si vás dvoch domov nezavolajú, ale chceli by o tomto niečo vedieť, teda poskytovať prvú pomoc. Možno bola, kedy dávno prešli v škole nejakými školeniami, možno dávno v autoškole, ale doba sa pohla, kopec zabudli. Ako by mohli získať nejaké základné vedomosti poskytovaní prvej pomoci? Či dá sa aj priamo cez nás, v podstate vieme poskytovať aj takéto služby, kde si nás priamo niekto objedná a prídeme mu
tú službu spraviť. Je to v podstate také poradenstvo priamo pre napríklad rodiny, skupinu ľudí, ktorí si nás objednajú. Vieme konkrétne sa zamerať na daný problém, ktorý chcú, kde napríklad majú deti, tak chcú vyslovene to detské poradenstvo, úrazy detí, nejaké teploty, febrilné krče a proste veci, ktoré ich zaujímajú, a vieme sa k tomu vyjadriť, poradiť im nejaké postupy, ako majú, čo majú robiť a ako sa zachovať v daných prípadoch. Jasné, čiže nie len pre veľké skupiny ľudí, ale robíte aj pre, ja neviem, možno piatich, hej? Áno, dokážete určite sa dajú robiť aj individuálne kurzy. Len nebude ich to veľa stáť, teda v tom prípade? Všetko je to, máme nejaký cenník, ktorý je, dá sa pozrieť na našej webovej stránke, po prípade po komunikácii vieme presne povedať cenu a nakalkulovať to. Dobre, my sme sa stretli pri jednej takej príležitosti, teda sme na Hodružskom jazere a teda mali tu svoje stretnutie hladové medvede, teda inak povedané kúpanie sa v studenej vode. Ide teda zima, zimná sezóna a teda pár mesiacov bude ľad, možno korčuľovanie, možno sa niekto prepadne do ľadovej vody. Aká je prvá pomoc pri takomto niečom, teda keď je človek podkladený, inak povedané? V prvom rade vyťahnuť postihnutého z vody, to je prvé, osušiť ho, následne snažiť sa zohriať. Veľmi záleží potom, ako dlho je v podstate podchladený, koľko má stupňov. To už je na také dlhodobejšie, to už by sme nevedeli teraz za pár sekúnd povedať, že aký je celý ten postup, ale v prvom rade zavolať tú záchrannú zdravotnú službu. My tých lajkov učíme v prvom rade, kedy majú tú službu volať, a myslím si, že toto je fakt situácia, kedy je prvoradé zavolať tú záchrannú zdravotnú službu a tú laickú pomoc fakt vytiahnuť, osušiť, zohriať a sledovať, ako sa ten pacient správa, či dýcha, či nedýcha, sledovať tie vitálne funkcie. Ale s tým, že zavolá na tú 155, tam je dispečer, ktorý ho priamo naviguje, čo má robiť, takže vždy mu vedia s tým pomôcť. Ale ozaj, aspoň tie základné informácie, aby mal ten človek, tak... Jasné. Dobre, povedzme ešte k tomuto, k takejto činnosti, k tomuto otužovaniu, teda je to zdravé, alebo je to nebezpečné v určitých situáciách? Môže sa niekto, že sa dneska rozhodnem, zajtra sa vrhnem do toho rybníka, hrozí mi tam niečo, dostanem infarkt alebo niečo obdobné? Neviem sa k tomuto presne vyjadriť, nemám rád studenú vodu. Ale... Myslel som vyslovene na vlastnej koži, ale teda čo hovoria, hovorí literatúra? Všetko je o tréningu, môže sa stať hocičo, hej, môže sa stať, cez leto sa môže stať, že vôjde do normálnej vody a môže dostať infarkt, takže je to nevyspytateľné, každý organizmus je iný, každé telo je iné, takže vyslovene o tréningu, ak s tým niekto nerobí a necvičí to, len tak sa rozhodne ísť dnes do studenej vody, tak určite to neodporúčam a vyslovene trénovať. Či je to zdravé, myslím si, že určite áno. Jasné. Ak by to niekto potreboval treba k svojej profesii, niečo takéto, myslím teda školenie, viete vy poskytnúť, viem, že teda viete ho preškoliť, ale viete mu dať v úvodzovkách do ruky nejaký papier, že áno, prešiel som nejakým takýmto školením? Áno, tohto roku 2024 sme získali akreditáciu na poskytovanie akreditovaných kurzov prvej pomoci. V podstate vieme vystaviť diplom pre či už za autoškoly alebo firmy, vieme spraviť v podstate oficiálne školenie akreditované pre verejnosť, pre všetkých v podstate. Sme už oficiálny poskytovateľ. Poskytovateľ s pečiatkou, to nazvime. Tak. Tak fajn, tak vidím, že ste za tie roky pokročili, teda už asi nie je oblasť, teda myslím v tomto zmysle, ktorú by ste neobsiahli. A teda ja už vám len zaprajem, aby sa vám ďalej darilo. Ďakujem za ten čas. Ďakujem za rozhovor.